Keď prišiel Eliáš k Božiemu vrechu Horeb, nocoval v jaskyni. Tu ho oslovil Pán a povedal mu: Vyjdi von a postav sa na vrechu pred Pána, práve prechádzal Pán. Dúl silný výchor, ktorý tvrhá vrechy a láme skaly pred Pánom. Ale Pán nebol vo výchre. Po výchre nastalo zemetrasenie, ale Pán nebol v zemetrasení. Po zemetrasení šľachal oheň, ale Pán nebol v ohni. A po ohni nasledoval šum jemného vánku. Keď ho Eliáš počul, plášťom si zahalil tvár, vyšiel von a zastal pri vchode do jaskyne. V tom počul hlas: Čo tu robíš, Eliáš? On odpovedal: Plný som horlivosti za Pána, Boha zástupov, lebo synovia Izraela porušili tvoju zmluvu, zborili tvoje oltáre a tvojich prorokov pozabíjali mečom. Len ja som ostal, ale aj po mojom živote sliedia a chcú ma zabiť. A Pán mu povedal: Choď, vráť sa tou istou cestou po púšti do Damasku. Keď ta dvojdeš, pomažeš Hazaela za kráľa nad Sýriou, Jehua, syna Namsiho, pomažeš za kráľa nad Izraelom a Elizea, Safatovho syna z Abelmehuli, pomažeš za proroka na miesto seba. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pane, moja pomoc, hľadám tvoju tvár. Čuj, Pane, hlas môjho volania. Zľutuj sa nado mnou a vyslíš ma. V srdci mi znejú tvoje slová. Hľadajte moju tvár. Pane, moja pomoc, hľadám tvoju tvár. Pane, ja hľadám tvoju tvár. Neodvracaj svoju tvár odo mňa. Neodkláňaj sa v hneve od svojho služobníka. Ty si moja pomoc, neodvrhuj ma. Pane, moja pomoc, hľadám tvoju tvár. Verím, že uvidím dobrodenia Pánove v krajine žijúcich. Očakávaj Pána a buď statočný. Srdce maj silné a drž sa Pána. Pane, moja pomoc, hľadám tvoju tvár. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Počuli ste, že bolo povedané: Nescudzoložíš, no ja vám hovorím, každý, kto na ženu hľadí žiadostivo, už s ňou scudzoložil vo svojom srdci. Ak ťa zvádza na hriech tvoje pravé oko, vylúp ho a odhoď od seba, lebo je pre teba lepšie, ak zahynie jeden z tvojich údov, ako keby sa malo celé tvoje telo dostať do pekla. A ak ťa zvádza na hriech tvoja pravá ruka, otni ju a odhoď od seba, lebo je pre teba lepšie, ak zahynie jeden z tvojich údov, ako keby malo ísť celé tvoje telo do pekla. Ďalej bolo povedané: Kto prepustí svoju manželku, nech jej dá priepustný list. No ja vám hovorím, každý, kto prepustí svoju manželku, okrem prípadu smilstva, vystavuje ju cudzoložstvu. A kto si vezme prepustenú ženu, cudzoloží. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste.